Počas liečenia na lúčkach sa Ondrej zveril do rúk skúsených masérok a po mede vyskúšal aj bambusové paličky. Dobre vyklepaného si ho prichystali na hlavný chod. Ja, cítim sa spokojne, ba priam až veľmi spokojne. Nuž na prvý pohľad nevyzerá rašelina príliš vábne. Liečivé účinky jej však nemožno uprieť. Lenže kto vie, na aké myšlienky priviedla Ondreja táto hmota? Viete, čo potrebuje slon, keď má hnačku? Veľa priestoru. Ondro si ho našiel aj bez hnačky v privátnom wellnesse, kde si vychutnal pocit samoty pri dúšku šumivého vína. Nič lepšie na boľavý chrbát a zda ani neexistuje. Človek niekedy chce byť aj sám trošku, všetci to isto poznáte. Troška sa zahlbiť, zamyslieť nad sebou, nad tým všetkým naokolo. A toto je presne prototyp toho, ako by to malo vyzerať pri absolútnej relaxácii. Najcennejším artiklom v kúpeľoch Lúčky je práve voda a tej je dosť aj v miestnom Aquavital parku, ktorý učaroval aj Ondrejovi Kandráčovi. Už len žiabre mu chýbajú. No a teraz sa cítim ako ryba vo vode. Ak sa chcete cítiť rovnako, tak by ste mali navštíviť, mám pocit, že dušu celých kúpeľov Lúčky, a to sú tieto vonkajšie bazény. Fantastický relax. Na čo rozprávať? Zbytočne. Radšej príďte a sami to zažijete. Verte.